V období života sa stav a typ našej pleti môže čiastočne meniť a preto nám nemusia sedieť produkty, ktoré sme používali, dajme tomu 10 rokov dozadu. Hormóny, životospráva, prostredie, v ktorom žijeme, choroby a rôzne iné faktory majú vplyv na to, ako sa naša pleť správa. Aby ste si nastavili správnu starostlivosť o pleť, je kľúčové, aby ste poznali svoj typ pleti. Ahojte, moje meno je Dru a v tomto videu by som vám chcela dať zo pár tipov, ako na to prísť. Stále sa stretávam s tým, že mnohé ženy si vyberajú kozmetiku vzhľadom na svoj vek. Dávnejšie som vám robila na to samotné video, prečo toto nie je až tak veľmi smerodatné pri výbere kozmetiky. Na čo sa treba zamerať je váš typ pleti. Tiež neustále pozorujem, že mnohé ženy majú v tom chaos a vedia si ten typ pleti veľmi zle identifikovať. Keď si človek nesprávne určí svoj typ pleti a na základe toho si vyberie nevhodnú starostlivosť. Dopadne tak, že mu tá kozmetika absolútne nepomôže, ale bude za to viniť tú kozmetiku. Najčastejšie, čo sa stáva, je to, že sa zamieňa dehydrovaná pleť so suchou pleťou. A verte mi, toto bol aj môj prípad. Ja som si dlho myslela, že moje pleť je suchá, pretože počas puberty som mala problémy so štítnou žľazou a mala som skutočne celú pokožku na celom tele a teda aj na tvári presušenú. A keď som sa ako tak dostala už do kozmetiky, tak som sa orientovala prevažne na produkty na suchú pleť. O starostlivosť o pleť som sa začala v podstate zaujímať 8 rokov dozadu, kedy som vstúpila do klanu Mary Kay. Je zaujímavé, že ich kozmetika mi absolútne nepomohla, čo sa týka akné, ktoré som vtedy riešila, a taktiež mi nepomohla na dehydratáciu. A v podstate ale žiadna z tých Mary Kayok mi s týmto absolútne nepomohla, keď sa nad tým spätne tak zamyslím. Trvalo to skutočne dlho a prišla som na to, že mám zmiešanú pleť, až keď som natrafila na veľmi dobrú kozmetičku, ktorá mi teda okamžite na našej prvej konzultácii identifikovala zmiešanú pleť. A až tak neskôr, keď som sa rozprávala s inými ženami, viac som sa vzdelávala, tak som jej tvrdenie si v podstate potvrdila. Typ pleti určuje, koľko oleja alebo séba naša koža produkuje. Keby som vám dala takú súťažnú otázku, že tipnite si z celého nášho tela, ktoré časti produkujú tohto séba a oleja najviac. Odpoveď je... Je to práve tvár a pokožka hlavy. Tento olej má svoj význam, keďže tvorí prirodzenú ochranu kože pred vonkajšími vplyvmi. A na zvýšenú produkciu tohto oleja môže mať vplyv strava, hormonálne výkyvy, rovná sa najmä teda puberta, tehotenstvo, či rôzne zdravotné problémy. Na zníženie tvorby tohto oleja má vplyv strava a liečiva. Pri výbere kozmetického produktu vzhľadom na váš typ pleti sa najmä zameriavajte na krém. Myslím to tak, že ten krém si naozaj vyberajte vzhľadom na váš typ pleti, pretože väčšinou naozaj platí to, že čo je formulované na suchú pleť, nebude sedieť masnej pleti, lebo na suchú pleť sa môžu robiť krémy hutnejšie. Čo masné nebude vyhovovať, naopak na masnú pleť sa môžu robiť krémy, ktoré sú ľahučké, prípadne môžu trošku zmatňovať, čo zas absolútne nebude vyhovovať suchej pleti. Takže pri kréme sa skúste orientovať na produkty, ktoré sú určené pre ten váš typ pleti. Akým spôsobom môžete ten svoj typ pleti identifikovať? Sú odporúčané na to také dva procesy, a síce umyte si tvár len čistou vodou, jemne ju presušte pritláčaním uteráčika, žiadne drhnutie ani nič podobné, nerobte nič a okamžite tú svoju pleť v zrkadle pozorujte. Následne počkajte hodinu, choďte si zapnúť Netflix. Tu je dôležité byť v prirodzenom prostredí, čiže doma, kde nemáte zapnutú klímu, nejaké, ja neviem, extrémne zvlhčovače vzduchu a podobne, pretože to už by mohlo ten výsledok ovplyvniť. No a následne po nejakej hodine, dvoch, sa vráťte k tomu zrkadlu a urobte sekundárne pozorovanie tej pleti. Ak sa vám nechce absolvovať tento dlhý čakací čas, tak zopakujte krok číslo 1, čiže umyte si tvár čistou vodou, jemne ju presúšte uterákom a následne si na tvár dajte odmasťovacie obrúsky. Ak tieto doma nemáte, môžete jednoducho rozdeliť servítku na nejaké tenšie časti a poprikladajte si tú servítku alebo tie obrúsky na tvár, na bradu, na líca, možno na nos, keď sa vám dá, a na čelo. No a po chvíli by ste mali krásne vidieť, kde sa vám produkuje ten olej. Ak tento výsledok nevidíte, že okamžite, skúste tiež teda počkať nejaký čas, ale nemusí to byť možno hodina, a poprikladajte si teda tie obrúsky na tvár a uvidíte, že či tam bude nejaký znateľný výsledok. Ako interpretovať výsledok? Takže ak máte masnú pleť,
tá v tom prvotnom skúmaní, čiže okamžite po umytí, bude mať pocit osvieženia. Avšak bude mať pocit, ako keby na tej pleti ostal nejaký taký masný film. Bude tej pleti chýbať to, že nepoužila nejaký čistič na to umytie. Po pár hodinách sa táto pleť bude lesknúť úplne všade a budete mať pocit, že potrebujete bez ohľadu na ten druhý test nejaké odmasťovacie obrúsky na to, aby ste tú masnotu trošku zredukovali. Pokiaľ ste nepoužívali metodiku masných obrúskov, tak tie budú masné, že všade. Všade, kde si ich poodliepate, tak ich budete mať teda od oleja. Suchá pleť bude okamžite po tom umytí taká napnutá a po dlhšom čase bude pôsobiť mdlo, unavenie, drsne, matno a bez života. V prípade používania obrúskov, tak tie sa na takúto pleť nezachytia, vôbec nebudú na ne držať. Zmiešaná pleť bude mať pravdepodobne rovnaký pocit okamžite po umytí, ako aj po pár hodinách čakania. A to, že líca budú jemne také trošku napnuté, možno také drsnejšie, ale T-zóna, za T-zónu sa označuje čelo, nos, brada. Čiže T-čko, preto sa to volá T-zóna. V T-zóne bude táto pleť však produkovať olej, a bude masnejšia. V prípade použitia obrúskov logicky tie budú teda držať na týchto masných zónach, čiže pravdepodobne v tej zóne. Pokiaľ je vaša pleť normálna, nebudete pozorovať nič zvláštne. Budete sa cítiť v pohode, vaša pleť bude vyzerať stále v pohode. Tu je možné aj detekovať, či je vaša pleť citlivá, a to tak, že viac menej krátko po umytí táto pleť môže byť taká červená, ako keby reaktívna a môže cítiť istý diskomfort. Veľmi však dobré pozorovanie, aký typ pleti máte, je na pôroch. A to si vysvetlíme teraz. Masná pleť, ako sme si už povedali, je typ pleti, ktorý je masný všade. Myslím, že tento typ pleti je najľahšie identifikovateľný. Mám dojem, že jeho majitelia sú si vedomí, že majú tento typ pleti a väčšinou sa táto pleť nezamieňa s nejakým iným typom. Tento typ má väčšie viditeľné pôry, pretože má zvýšenú produkciu mazu. Môže často trpieť na akné, upchaté pôry. Avšak výhodou masnej pleti je to, že vďaka neustálemu premasťovaniu o niečo pomalšie starne a taktiež lepšie znáša slnečné žiarenie. Príliš hutné produkty sa na takomto type pleti nevsiaknú, ako keby sa len tak zvláštne presúvajú po tej pleti. Najväčšou chybou pri starostlivosti o masnú pleť je presušovanie. Ľudia majú veľmi milú predstavu o tom, že mastím sa, tak to musím nejako zastaviť a teraz budem si kúpovať všetko s alkoholom a vysušovať, čo koži dáva signál, že aha, som presušená, takže potrebujem tú kožu premastiť a bude produkovať o to viacej oleja. To, že sa pleť extrémne premasťuje, môže byť iba sprievodný jav dehydratácie. Čo je v tomto prípade dobre robiť, je tú pleť hydratovať. Vďaka Bohu, že v dnešnej dobe na kozmetickom trhu je x výrobkov, ktoré sú ľahučké, vodičkové, vedia krásne hydratovať, vedia sa perfektne na seba prstviť. Robila som vám niekoľko videí, kde som vám ukazovala napríklad esencie, severský metód. To sú všetko produkty, ktoré viete zaradiť ako masná pleť do rutiny, bez toho, aby vás nejako zaťažovali a vedia vás pekne hydratovať. To, že je tá vaša pleť dehydrovaná, a môžete spozorovať tak, že aj keď teda máte masnú pleť, môže sa vám extrémne premasťovať, môžete mať čupinky, môžete mať stále pocit ako keby aj trošku takej napnutej pleti. No a čo sa týka make-upu, masná pleť veľmi často hľadá nejaký super zmatňujúci make-up, avšak tu neexistuje produkt, opakujem, nie je taký typ make-upu na trhu, ktorý by dokázal vašu pleť udržať celý deň matnú. Veľmi ma mrzí, že vám to musím takto povedať, ale je to tak. Ten make-up má tiež iba istú hranicu, dokedy je schopný naberať na seba ten extrémny mas a keď sa ním ako keby naplní už ten mas preráža cez ten make-up. Čiže u vás je cesta, áno, používať zmatňujúce make-upy, ale vy si budete musieť asi vždy pomáhať dodatočným prepudrovaním a odmasťujúcimi obrúskami. Suchá pleť je preto suchá, pretože má zníženú produkciu mazových žliaz, čiže to úplný opak masnej pleti. Z toho dôvodu má takmer neviditeľné pory, lebo sú veľmi stiahnuté. Je to matný typ pleti s tenkou pokožkou, cez ktorú môžu presvítať žilky, kruhy pod očami a táto pleť je náchylnejšia na rozaceu. Suchá pleť má sklony k vráskám, môže byť lišajová a šupinatá. Táto pleť môže pôsobiť celkovo tak drsne. Suchá pleť sa nebude lesknúť ani keby čo bolo, je celý deň viac menej matná. Mladá suchá pleť je však veľmi pekná, pretože netvorí akné a pôsobí dokonalo.
Nevýhody však stráca starnutím, keďže na suchej pokožke sú vrásky viditeľnejšie oveľa skôr. Suchá pleť môže mať niekedy problém s absorpciou niektorých kozmetických produktov, pretože môžu na nej doslova stáť a nevpíjať sa. Na druhej strane, pokiaľ je táto suchá pleť ako keby neriešená alebo nemá dobrú starostlivosť o pleť, všetky produkty môže až extrémne práve že nasávať a vpíjať a stále bude mať pocit dehydratácie a suchosti. A čo sa týka výberu make-upu, suchej pleti budú veľmi sedieť rozjasňujúce make-upy, ktoré majú väčšinou v sebe také prejasňujúce pigmenty, čiže tá pleť bude pôsobiť lesklejšie, žiarivejšie, tak glowy a šťavnato a zdravo. Suchá pleť taktiež väčšinou nemá potrebu sa pudrovať. Pokiaľ by ste chceli používať púder na fixáciu make-upu, odporúčam buď ľahké transparentné púdre, alebo tiež rozjasňujúce púdre. Zmiešaná pleť býva najčastejšie kombináciou normálnej a masnej pleti. Normálna je teda na tých lícach a masná býva tá T-zóna. V T-čku sa teda zvykne premasťovať, pričom zvyšok tváre funguje úplne normálne. Takáto pleť môže mať akné, šupinky, ale aj sériu iných kožných problémov. Tento typ sa už vyskytuje najčastejšie, avšak je aj náročnejší na starostlivosť. Mnohí odborníci odporúčajú zmiešanej pleti používať dva typy produktov, a síce dajme tomu na tie líca niečo na normálnu pleť a vlastne na T-zónu niečo na masnú normálna pleť. Ak ste sa nenašli zatiaľ v žiadnej z predošlých troch skupín, s vysokou pravdepodobnosťou je vaša pleť normálna. Tým pádom vám gratulujem, patríte k tým šťastným, ktorých koža vyzerá úplne super. Všetky procesy vlastne fungujú tak, ako majú. Tento typ pokožky majú babetka a dorast. V puberte sa vďaka hormonálnym vplyvom väčšinou zmení a naberie na seba vlastnosti iného typu. Táto pleť je čistá, bez výrazného akné, tu sa nerátá akože jeden nejaký beďar alebo jedna výrážka počas ženských dní. Väčšinou nemá flaky ani iné defekty. Nie je matná, ani lesklá a na dotyk je skôr taká zamatová. Ja osobne tieto plete veľmi obdivujem. Poznala som niekoľko ľudí s týmto typom pleti, keď som kedysi líčila, aj som mala niektoré takéto modelky a to sú naozaj nádherné plete, ktoré vyzerajú úžasne bez make-upu a s make-upom alebo nalíčené ešte krajšie, pretože ten make-up ako keby ešte viacej vyzdvihne tú dokonalosť tej tváre. Samozrejme to, že máte normálnu pleť, neznamená, že sa o ňu teraz nemusíte starať, platí pre vás starostlivosť o pleť ako pre hocikoho iného, ale možno nepotrebujete hľadať nejaké extra špecifické produkty, zamerajte sa na dostatočnú hydratáciu a prípadne anti-aging produkty, čiže SPF, retinoly a mali by ste byť vybavení. Možno sa pýtate, prečo som nespomenula typy pleti ako citlivá, dehydrovaná, aknózna, či dokonca zrelá, pretože tieto sa označujú za stav pleti. Stav pleti sa od vášho typu líši tým, že ten typ je vám viac menej daný, áno, akože môže sa jemne zmeniť v priebehu života, taktiež aj väčšinou tým, ako človek starne, tak jeho koža má tendenciu byť suchšia, ale dajme tomu veľkosť pôrov je nám daná a stav pleti je niečo, čo je aktuálne. Avšak dobrou správou je to, že stav pleti je možné meniť. Čiže aby som to dobre zosumarizovala, akákoľvek pleť môže byť citlivá, dehydrovaná, zrelá, aknózna. Áno, aj masná pleť môže byť dehydrovaná a môže byť zároveň aj citlivá, môže byť zároveň zrelá, môže byť zároveň aj aknózna. Ako som pri typoch pleti hovorila o tom, že si vyberáte krém vzhľadom na váš typ pleti, tak stav pleti je ideálne riešiť sérami, ampulkami, esenciami, produktom, ktorý má ľahkú textúru a je napumpovaný aktívnymi látkami, ktoré riešia ten váš konkrétny problém. Citlivá pleť. Dôvodov, prečo je koža citlivá, môže byť niekoľko. Pri kozmetickej rutine môžu za to nevhodné prípravky, prehnaná exfoliácia, extrémne čistenie pleti, dlhodobé používanie výrobkov s alkoholom. Citlivú pleť môže taktiež ovplyvňovať životné prostredie, to je napríklad prašné, extrémna zima, extrémne teplo, či zlá životospráva. Keď je pleť raz citlivá, väčšinou už potom reaguje zle na čokoľvek, čo sa na ňu nanesie a to môže vyústiť do alergických reakcií na konkrétne zložky v kozmetike. Takáto pleť býva podráždená, červená, môže mať šupiny či viditeľné žilky. Je to taktiež pleť, ktorá má rozaceu. S takouto pokožkou treba narábať ako v bavlnke. Pri citlivej pleti sa absolútne neodporúčajú abrazívne peelingy, taktiež sa neodporúča akýkoľvek typ peelingu robiť často. Tuto pleť nesmiete trhnúť, čistite ju iba veľmi jemne. Pri citlivej pleti platí menej viac.
kozmetickej rutine nemusíte mať 10-krokovú korejskú skincare starostlivosť. Stačí vám zo pár funkčných, jemných produktov, ktoré budú tú vašu pleť iritovať čo najmenej. Dehydrovaná pleť. Ako som hovorila, že masná pleť môže byť dehydrovaná, je to z toho dôvodu, že dehydratácia je jav, kedy pokožke chýba vlaha, voda, kedy ju nedobre zadržiava. Čiže je to niečo úplne iné ako od mazotvorby, čo je proces, ktorý automaticky nejako prebieha v našej pokožke. Vplyv pitia vody na kožu je stále taký diskutabilný. Jedni odborníci hovoria, že to má vplyv, druhý, že to nemá vplyv. Niekto vám povie, že keď začal piť viacej vody, tak videl zmenu na svojej koži, iný tam žiadne zmeny nevidí. Ale podľa mňa je logické, že pitie vody distribuuje tú vodu do rôznych orgánov po tele a v podstate pravdepodobne tá koža je asi jedna z tých posledných, kam tá voda vlastne ide. Čiže dávalo by to logiku, že pitie vody vie mať na to vplyv. Zle nastavené produkty, odmasťovanie, ja neviem, veľa produktov s alkoholom. No a pleť sa veľmi dobre dá hydratovať teda rôznymi sérami. Ja odporúčam na udržanie tej hydratácie aplikovať väčšinu produktov na navlhčenú pleť. Môžete ju navlhčiť termálnymi vodami, kvetinovými vodami, tonerom spray. Pokiaľ nemáte nič z toho, tak si poprskajte tú pleť obyčajnou vodou. Môžete takto aplikovať toner, esencie, séra, ampulky, krém. Pozor, s výnimkou retinoidov a exfoliačných kyselín. To sú AHA, BHA. BHA kyseliny. Možno ešte vitamín C je taký diskutabilný, pokiaľ niekto má veľmi silnú kyselinu L-askorbovú, čiže naozaj ten najčistejší a najlepší vitamín C. Vo vysokej koncentrácii možno aj toto by bolo lepšie aplikovať na suchú pleť. Čiže ak máte doma produkt s vitamínom C a to, čo som pred chvíľkou hovorila, je pre vás úplne že španielská dedina, nie ste si istí, radšej ho aplikujte na suchú pleť. Pokiaľ viete, o čom hovorím, máte deriváty C-čka, môžete dávať na navlhčenú, alebo si to vyskúšate, či vám to niečo robí, nerobí. Problematická pleť sa označuje za pleť aknóznu. Je tiež rozdiel v tom, že niekto hovorí, že mám aknóznu pleť, keď mám možno túto, ja neviem, 5 pupáčikov, potom sa mu, ja neviem, za 3 týždne tieto mu začnú miznúť, sa urobí 5 pupáčikov, túto nie. Za aknóznu a problematickú pleť sa považuje skutočný celoplošný výsev po tej tvári, ktorý je ideálne riešiť s dermatológom, pretože taktiež bežná konvenčná kozmetika vám niekedy môže len prihoršiť a nemusí úplne riešiť daný problém. Ja som nikdy netrpela až na takto silné akné, ale dlhé roky som sa trápila s výsevom na brade. Taktiež sa mi zvyklo čelo zapalovať, líca, akože uhry na nose, celý život. Podarilo sa mi istými krokmi prísť na to, čo mne robilo problém. Spracovala som to v samostatnom videu, ktoré vám sem nalinkujem, keby ste si to chceli pozrieť, a odporúčam vám to teda pozrieť, pokiaľ trpíte na akné. Pretože pri akné, alebo pri teda pleti, ktorá tvorí občas nejaké výražky, je to veľmi ťažké prísť na tú príčinu a následne odstrániť. Pretože znovu môže to byť ovplyvnené stravou, môže to byť ovplyvnené zlými kozmetickými produktami, nejakými vašimi návykmi typu veľmi časté chytanie tej tváre, zlé vytláčanie, zlá nejaká manipulácia. Problematickou pleťou sa najčastejšie stretávame v puberte a väčšinou tieto aknózne procesy vymiznú v okolí 20. roka, avšak s niektorými ľuďmi zostávajú až do 30 a s niektorými až do konca života, takže je to úplne bežné mať akné aj v dospelosti. Keďže sa jedná už naozaj o kožný problém, a toto sa týka v podstate inak aj citlivej pleti, odporúčam naozaj návštevu dermatológa. No a zrelá pleť je, prosím vás, čistý marketingový výmysel, pretože čo je to zrelá pleť? Spýtate sa 10-ročného, ten povie už, že 30-ročný človek je zrelý ako víno. Spýtate sa 20-ročného, tak ten vám povie, a zrelá pleť je tak 40-ročná. Je to veľmi subjektívne a je to čisto marketingový ťah, že vymysleli niečo akože pre zrelú pleť, čo možno dobre má nejaký Q10 alebo ja neviem, aké somariny v tom. No a pri starostlivosti o pleť je vek skôr orientačný, pretože áno, v 20-ke nemusíte potrebovať, ja neviem, 10 produktov, ktoré možno už budete chcieť v 50-ke, ale neznamená to tiež, že keď si v 20-ke kúpite krém pre zrelú pleť, že teraz ja neviem, čo sa stane, že vaša tvár si na to zvykne a že pre boha v 50-ke už nebudete vedieť, čo máte používať. Nie. Zrelá pleť je marketing. Tieto veci vysvetľujem viacej v tom videu a kozmetika podľa veku. No a to by bol pre dnešné video všetko. Ja dúfam, že som vám ozrejmila viac, čo sú to typy pleti, stav pleti, ako sa tieto rozlišujú a že ste sa
v tom našli, ak ste možno doteraz si neboli istí. A teším sa na vás nejako ďalšie video. Pa, pa.